Čaute, moje meno je Maťo a vítam vás pri ďalšom Foreste. Dúfam, že si to dneska užijeme. Dúfam, že si to hlavne využijete. Počúvaj, to jak vyzerám. Dobre, stačilo by trošku toho cringe-u a asi sa ideme pustiť do hrania, ja si to dám dole. Tie vlasy by som si mohol dať. No aha. Ja tu nemám nič proste, čo by som si dal na hlavu. Takže ako, tie vlasy si nemám ako dať, no. Sorry za to, že ich mám dlhé, no, ale tak. Každý sme nejaký moment. Ja si to ešte nejako natočím takto, asi. Neviem. Rozmýšľam, že by som niečo ešte na to postavil, aby to bolo vyššie, ale tak. To ja hádam jedno. Dobre, ináč. Dneska má výsť nový patch, ako si môžete všimnúť, takže dúfam, že ho vydajú a som zvedavý, čo v ňom pridajú, lebo nejako som, neviem, či sa to dá niekde nájsť, alebo sa to dá akože niekde prečítať, tak ani by som si to neprečítal, takže nechal by som sa skôr prekvapiť. Hral som dosť za kamerou, veľmi dosť, ale nie až tak, že by som niečo mal nové, ako myslím v inventári, ale skôr OK, takže sme v hre. A ja som to musel ešte strihnúť, lebo som to musel zosynchronovať ďalšíkrát, lebo keď natáčam a spúšťam túto hru, tak mi ako keby to nahrávanie zamrzne. Že sa proste pauzne mi ukáže, takže tak, ale kamera ide stále hento, furt dookola, tak že sa nevypne, hej, tak som to musel zosynchronizovať. Dobre, takže čo tu máme nové je, už som postavil aj steny a ešte aj strechu. Mám tu už nejaké aj jedlo, niečo na jedlo, lebo som to nemal kde dávať, rozhodol som sa, že to bude všetko dávať donútra. Takže to je prvá vec. Ďalšia vec, chcem tu postaviť plošinu, lebo sa chcem dostať ešte, lebo chcem postaviť ešte jedno poschodie a potom ešte strechu, ktorá by bola takáto. Hej. Takže už mám aj nejaké drevo, ale neviem teraz, kde to drevo je. Tu je trochu dreva, postavil som si nejaké káričky. Nič nové v inventári by som hádam nemal mať. Mám nové šípy, ináč som si porobil šípy, ktoré sú z kostí. Mám málo periek už aj. A nič iné také nové nemám. Mám ešte kostí nejako veľa a to hádam všetko, no. Tuto nič nové nemám. Už som strašne jedla veľa zožral. Pozrite sa, už tu ani nemám nič. Takže budem musieť ísť potom zase hantiť, ale na tieto vešiaky už nič nechcem dávať. Spravil som si taký menší efik, ktorý nechcem zapalovať, lebo by potom zmizol samozrejme. Tak si ho nechám len tu, aby trošku vystrašil tých domorodcov od môjho domu. A mal som s nimi strašné problémy. Vidíte, že mám aj hápka trošku ubrané a ubrali mi asi 4 krát z nich. Vidíte, že aha, teraz mám len 2 pilúky pri sebe a 6 sod. Inak som to mal všetko naplnom, no. Dobre, no, takže môžem povedať, že veci sa mi podespawnovali, ako tak vidím, lebo tie veci som nahádzal dole a oni tam nie sú, takže to je v pohode. Všetky tieto karičky, čo tu vidíte, som mal plné, tak ešte tu mám nejaké dve karičky, to by sme mohli potom pozahádzovať dole, ale najskôr, čo chcem ja spraviť, je to, že pôjdem do lietadla. Inak, čo som chcel povedať na začiatok je, že keď som preinštaloval Windows, tak úplne mi to zosralo proste kvalitu mikrofónu, čiže buď mám úplne inakší hlas výšky, alebo to ešte aj šušti. Teraz som to nejako napravil, dúfam, že to bude počúvateľné, lebo minule to bolo strašne ticho. A teraz dúfam, že to bude hlasnejšie, ale dúfam, že to nebude tak syčať, čož dúfam, že nebude. Inak budem musieť kúpovať zase nový mikrofón. Vlastne ja to mám aj v pláne, takže v pohode, no. Takže som chcel ísť sem, lebo tu je jedlo a medkity, ktoré potrebujem. A ešte aj sodu. Jasné, kľudne. Daj to sem. Jasné, ešte soda. Jedlo. Ono sa to tu spawnuje proste, takže sem si môžem akéby zásoby chodiť zbrávať. Dobre, toto ešte môžem zožrať. Môžem spraviť jeden molotov. Aspoň myslím, že iba jeden. Či dva? Nie, iba jeden. OK. Iba jeden a
Medkit by som mohol použiť jeden rovno a sodu by som mohol jednu kľudne vypiť. OK. Tak, to by sme mali a ten medkit, neviem, môžem ešte si dať jeden medkit, takže pohode, nejako sa trošku zdrogujeme. Tak, a myslím, že to je všetko, nič iné by sme tu hádam nemali mať. Fuj, to nechutné, ak ma dolamané ruku, ty kokos. No dobre, takže ja som mal aj to drevo prichystané, lebo som chcel postaviť tú plošinu a ešte aj tú strechu, lenže nejako sa mi to despawnlo, no. Vidíte, že aké toto je trošku vykosené. Trošku som sekal, no, za kamerou. Aby som postavil ten... Nie postavil, ale trošku pristavil ten dom. Neviem, ako to povedať. Pripostavil, alebo... Nevadí. Ešte tu som trošku niečo skácal, tuto nič. Tu je nejaká plocha a tuto som to... nejako ešte skácal trochu, no. Tam je nejaký had, alebo tam proste už, tam už niekde ďalej začína, prečo ukazujem, neviem. Tam už niekde začína vesnica, alebo dedina, môžeme povedať. A čo ja potrebujem sú dynamity. Ja som kácal tie dreva, teda, nie dreva, to som povedal v minulej časti. Tie, boha, tie vlasy skurvené. Som kácal tie stromy dynamitom a chcel som jeden si dynamit ušetriť na to, aby som mohol odpaliť túto skalu, lebo tam sú také menšie goodies, čo sú napríklad Old Gun Part jednotka tam je, aspoň myslím, že to je Part jednotka a nejaké tie náboje zase. A nič iné by tam také zaujímavé nemalo byť, ale tak chcel som to otvoriť, lenže nemám žiadny dynamit, musel by som ísť preň do jaskyne, do nejakej, kde by som ho mohol nájsť, takže... Tak, dobre, toto chcem otočiť, takže to chmatnem do ruky. Yes, dobre. A idem to pozhadzovať dole, no, nič iné mi neostáva. Takže, ten Bambi, what the f... Tak, takto, je tu taký trojuholník, z tejto skaly bugnutá trochu textúra. Postavíte sa nejako takto kľudne, preto nejako je to jedno takto. Počkaj, chytíte si takto do ruky. A musíte mať namierené, ako keby vedľa tej skaly, tam vidíte, že teraz sa dotýkam jemne tej skaly, tak trebárs niekde takto by ste to mohli mať a potom to pomaly budete púšťať, aby sa vám to dostalo na jedno miesto, lebo potom sa vám to rozletí niekedy aj do mora, pokiaľ to začnete hádzať nejako divno, debilne. Takže ten Bambi má už série, ale zabíjať ho nechcem, lebo nemám kde dávať jedlo a pristávať sa mi ďalšie kraviny nechcem, musím najskôr zožrať tie ostatné. Dobre, takže toto odtiahneme. Chcem hento dostávať a... Čo by sme mohli spraviť ešte v tejto časti? Dobre. Toto som dal dole a... Vôbec neviem, čo by som chcel spraviť v tejto časti. Podal som si, že chcem natáčať, tak som išiel natáčať, ale vôbec nič nemám pripravené, takže necháme to asi na náhodu. Mohli by sme sa ísť pozrieť do nejakej dediny alebo niekde? Neviem, alebo by sme mohli ísť... Neviem vôbec, kde je katana. Lebo chcel by som strašne tú katánu, lebo je strašne dobrá na boj a keď už na mňa takto, už v skupinkách normálne, v skupinkách už útočia na mňa tí zmrdí domorodci, tak ťažko je ich zosekať s jednou sekerou, no. S touto sekerou dávam vysoké poškodenie, ale strašne pomaly sekám do nich, čiže oni mi dajú dve rany naraz a mám proste polovicu HPčiek dole. S touto sekerou taký damage nedávam, ale zase proste mám malý damage, ale rýchly speed. A táto Rusty X, tá má zase malý speed, ale má veľký blok proste. Úplne useless veci mám. Proste potreboval by som katánu. Katánu, no. Alebo už proste túto zbraň. Ale tak do nej mám ešte málo nábojov, no. Takže to by som musel ponachádzať niekde. Ináč mám ešte tento Reaper tool, čo je, že pokiaľ napríklad začne sekať do nejakej mojej stavby, tak mi potom vyhodí ikonku, keby prečiarknutého... Nie, vyhodí mi najskôr ikonku prečiarknutého kladiva, čo znamená, že to kladivo nemám, ako ten Reaper tool, ale že je to aj poškodené. A keď ten Reaper tool mám, tak proste mi ukáže, že to môžem opraviť inak. Proste vidíte, že k tomu prídem a nič tu nemám. Takže to nepotrebujem. Dobre, dreva mám naházané, nikde inde nie sú, môžeme ísť dole, ináč môžem si tu potom spraviť zipline, lebo neviem, nejako už za kamerou som sa tu zdrbal a polovicu HP som mal v prdeli, takže ten zipline by bol dobrý, ten by som si potom mohol postaviť ku domu alebo k niekde tu na zem, to je jedno už potom.
Dobre, takže popodávam si tie dreva sem. Škoda, že sa mi despawnli. Kámo, toľko driev som mal. Čo si zle... Minimálne za 4 vozíky dreva. Čiže asi okolo 45 dreva som mal. Počúvaj, to bolo dosť. Dobre, toto nikam. Takže toto odnesiem. A prinesiem ďalšie. Táto, ináč táto časť zatiaľ ani strihnutá nejako extrémne nebola, takže možno ani zostrihaná nebude, ale tak vidíte, že ostatné časti zatiaľ boli nejako strihnuté. Možno pokiaľ by sme niekam išli v tejto časti, tak by som možno niečo strihol, ale neviem, vôbec nemám nič na pláne, takže uvidíme, ako mi vyjde čas, čo budeme môcť spraviť a na čo bude chuť, no. Tak, a ešte jednu. No, boha, tú jednu som tam ešte nemohol strčiť, sakra. No dobre, tak toto si dám sem pred dom, aj toto môžem zobrať, tak a potom by som mohol ísť tú platformu pristavať a ešte aj niečo, aj tú strechu rovno potom, no, ale tak neviem, či mi ostane, no malo by mi ešte pár tých kravín ostať, ale na tú strechu podľa mňa bude strašne veľa, bude musieť míňať, no, takže tak, no, takže toto pustím sem a berem tieto dve, nemusel som ani púšťať. A ideme to pristavať nejako, no. Počkaj, ono to je nejako vyvýšené, že? Tak nevadí, no, hádam. Už som sa dosť tým sral. A tam už vlastne mám nejaké pristavané, takže aha, okej, to je dobré. Som nevedel. Takže, tak. Aha, tu je tá loď, jasné. Minule tu tá loď nebola, WTF. Nejako sa mi to asi muselo bugnúť. Neviem, ako to mám dávať zase, tak to OK. Nejako to rýchlo postavíme, však iba pár toho nám chýba, alebo to strihnem, nech tam je nejaký strih. Dobre, tak ja to strihnem a vidíme sa, keď to dostávam, takže zatím. OK, takže máme to, ideme sa pozrieť hore, dúfam, že nemusím tam nejako vyskakovať ty kokos na tú platformu, keďže je trošku vyššie. No neviem, do prdele. Né. Né, kurva, ja nechcem na to vyskakovať, robíš si prdel. No dobre, ja to potom prestávam za kamerou, lebo... Oh, bože môj, tak to si fakt robíš srandu zo mňa. Bože, no dobre, tak ideme postavať teraz schody. Takže, nie, utility structures, to bolo custom buildings, yup, custom stairs. Neviem, ako to mám takto asi. Neviem, ako to mám dať. Počkaj, ja sa hlavne nechcem. Tak, tak, teraz to natiahnem nejako hore. Počkaj, že by som to dal. Jako to dám? Mám tam dať aj platformu? No tak toto asi nemôžem dať. To by som musel dať. Dám sem, dám to na 3 schody. Čo je toto? O, oh, to je tá ďalšia platforma asi, že? Môžem to dať takto? Čo som spravil? Čo som spravil, kurva? Povedzte mi niekto. Čo to bolo? Bože, ja neviem, čo mám, ako to mám spraviť. Že by som mal spraviť ešte jednu platformu takto? Počkaj, však oni sú tu Nie, nie, sú tu dve platformy, sorry. A čo sa... Počkaj, čo, ako to mám dať? Dos... Sakra... Počkaj, no... Prečo to nejde... Toto nešlo nikdy, no. To musím dať do prdele. Počkaj, ako to spravím? Ako to mám spraviť? Počkaj, tu bolo niečo také, že... Jo, foundation. Počkaj, ja by som to dal, že... Takto. To natiahnem. Trebárs takto nejako. Tak. A ešte takto. No, takto a... Takto nejako, no. Je to trošku... Trošku doskrivé. Neviem, či by som mal pristavovať ďalší foundation, takže... Počkaj, ja to musím... Počkaj, daj to takto. Počkaj. Dám to trošku nižšie. Tak.
Foundation 1, 2, 3 a ešte sem takto. Ukáž? Hej, ale to je... To už není možné, počúvaj. Aby som to vyššie a vyššie stával. To není možné proste. To je taká... Sa tak zle stáva, ty kokos, hlavne, že to je tá hra... Že je tá hra o stávaní. To je jej drbnuté proste. Ja neviem, ako to tam mám, ty kokos, dať. Takto. Tak. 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 Ečko. To stačí, ne? Ečko. A to je zas ďaleko do piči. Mňa jebne. To si robíš srandu proste zo mňa. Už. Takto. Ešte raz. Očkaj. Tak. No to som kde zazdal mi, povedz, ty kokos. Povedz mi. Očkaj, to musím niekde. Nechcem sa zdrbať hlavne. Očkaj. Takto. Tak. Neviem ako. To si robíš srandu. Dobre, ideme sa tam pozrieť. To si robíš zo... To je sprostá hra. Zas, povedz mi. Jak to môže byť tak... Kde to zruším? Ja to strihnem a niečo vymyslím. Tvoja skurvená. Počúvaj, tá hra je 3 roky vonku a za tie 3 skurvené roky nevedeli vytvoriť hru. Ešte predtým ju museli vytvárať rok, ty kokos alebo koľko, aby to bola nejaká hrateľná hra. Robíš si zo mňa prdelo. Robíš si zo mňa už prdel. To není možné normálne. To není normálne. Ach, do Krista. Ja neviem ako, čo mám spraviť, aby som sa dostal... Na to druhé poschodie. Ako to mám spraviť? Čo mám dať ešte jednu plošinu sem, mi povedz. Jednu platformu. Ukáž to. No, to by som mohol. Dreva mi zožere zas jak ponúriť. Tak toto sem, ja neviem, či to sem mám dávať, alebo... Keru Máriu. Ako to spravím? No toto pôjde do riti na 100%. Ja to idem postaviť. Jeb, jedna mi chýba, chápeš? Ja už neviem, ty kokos, normálne. Jedna mi chýba. Ja si tu rozplačem normálne, alebo čo, ty kokos, však ale... No dobre, čo chceš jesť? No dobre, daj sem. No, môžeš si niečo otrhnúť stade? Dík. Môžem spať? Nemôžem, lebo není noc, ty kokos. To spanie je drbnuté fakt, ty kokos. Strašne. No tak asi idem zosekať drevo jedno, no. Kvôli jednému drevu musím skácať, ty kokos, celý strom. Som zvedavý teraz. Ako postavím tie schody, lebo pokiaľ sa to nejako teraz nebude dať, tak sa asi obesím. Dobre, máme tu plošinu. Čo s tou plošinou spravíme teraz? Ako dáme tie schody? Mohol by som ich dať takto, že by som ich dal z tej plošiny? A to by som musel ďalšiu plošinu postaviť, že? Bože, ty si retardovaná postava moja, ty kokos. Bože. No, teraz keď to dám, no, toto musí byť akože táto kravina na to, aby to tu stálo. No,
mohla by tu byť takto. Ukáž. Ukáž. No, nevidím na to poriadne. X-ko, prečo to nejde? Tu musí ísť akože takto, hej? Ečko, no ukáž. Tie schody sú nejaké divné. Pokiaľ na to nevyšplhám... Ešte raz, keby náhodou. Nejako od zeme by sa to mohlo dať, kamarát. Nejako od zeme. Tak. A teraz to natiahnem. Jak najväčší šéf. Tak, pokiaľ mi tam nedá Ečko. Tak, teraz a... No to je ešte horšie. To si robíš prdel zo mňa. Ja proste... Počkaj. Takto. Ečko. Ja... Neviem. Asi to možno pôjde, alebo ja neviem, fakt. Takže uvidíme, no. Takže sem budem musieť dať ešte jednu plochu. Takže ukáž. Platforma. Hlavne tak, aby som... Počkaj, aby som sa nezdrbal. Počúvaj. To sa nestalo práve. No mňa vykotí normálne. Tak? Medzera menšia, trošku no, čo už. Ale toto... Dobre. Neviem, kde som. Dobre, už som myslel, že som sa utopil. Dobre, to tam ostalo a... Inak neviem. Inak ako... Čo ti drbe, no? Čo spravíme? Za túto časť sme skoro nič nespravili, ty kokos. Vôbec nič. Postavili sme jednu plošinu. Aj schody, ktoré sme, ty kokos, ešte nepostavili vôbec. No, ty iba navrhli, samozrejme. Ukáž, skúsim to tam popodávať, či... Čo mi to pomôže? Kebyže na to aspoň môžem ísť, chápeš? Ale tak to by... No vlastne to je okej, no. Ja tam chcem hlavne tie schody dopostaviť, lebo... Lebo aby som mohol rovno ísť hore, chápete? Aby som nemusel stavať tú platformu debilnú. A potom by som musel zrušiť platformu, lebo tie schody proste nejdu. Takže... Tak no. 20, a tu koľko potrebujem? 12? Ty vole, to je, tu som mohol niekde, no, tu. A tu je 12. To prečo potrebujem 12? Tu je 20, a no je celé 12, aha, tak ja som debil. Ja neviem, čo by sme mohli spraviť teraz v tejto časti, ja neviem, kde je tá katana, v ktorej je tejto, no. Ináč ukáž tú mapu, ja som sa na ňu ani nedíval, teraz by sme mali mať objavené toho. Oh, kámo, teraz je toho dosť objaveného, ináč počkaj, je mi zima, tak si idem zapáliť. Oheň, samozrejme. Tak. 750 leaves, okej. Okay. No dobre, tak... kde sme my? My sme akože tá... Počkaj. Týmto... Počkaj, pokiaľ je dedina... Pokiaľ je dedina takto rovno... Alebo tak viacej napravo. A doľava je ako keby vzadu tá kotva. Ktorá je... Dajme tomu asi takto. Tak to sedí potom tá mapa ako ten špendlík dole napravo. Takže som na konci mapy, robíš si prdel? To není možné. Alebo vlastne je to možné, no je to úplne dole na kraji. Takže... A hore by mali byť tie hory, no. Takže... Tak, no. No. Takže tu dole napravo úplne je môj dom. Tam je chatka a tam je aj jaskyňa. Aha. Tak my potom... Dobre, tak môžeme potom niekedy ísť objavovať tú mapu, alebo mohli by sme teraz ísť, viete, ale tak ja sa ešte nemôžem vyspať, sakra. Ani čas nemáme a potrebujem toto ináč, tieto čajky. Počkaj, musím ich zabiť. Potrebujem pierka. Tak. Tak ale, počúvaj. Robíš si srandu? Poď sem, no to už ani nedostrelím. Mohol by som ju sundať lukom, ale tak potom mi tie pierka ujdu. Počkaj, nie, toto som chcel... Tak, ber tie pierka, kámo, potrebujem ich. Tak, dobre. Ešte nejaká... No, tú hlavu by som mohol pustiť, je to trošku creepy. Koľko toho mám tých pierok? 12. No, mohol by byť ich viacej, ale tak tých čajok je tu celkom dosť, takže to je fajn. No, to si robíš srandu, prečo on musí vždycky... No, hip! To je tak drbnutá hra normálne, počúvaj. Už je viacej pokazená ako CS-ko.
Ale nie. Až tak nie je pokazená. Lol, dobre, toto je čierne normálne, už neviem prečo, asi že je to suché alebo je to hnilé, niečo z toho. No. A rozbil som si niečo do Kristových nôh. Pána Boha. Daj to sem. To je sranda, no. Čo už? Au, už ma bolia uši z tých sluchátok normálne. Tak nie som zvyknutý na tieto sluchátka. Neviem, prečo som si ich vôbec dával ináč. Neviem, lebo ich furt beriem teraz do školy a očúvam hudbu jak debilko, no. Jak najväčší debil. Dobre, takže asi to ukončím. Ja mám 32 minút natočených a počúvaj čo? Je to, že mám natočených 32 minút a zatiaľ sa mi nevyplo natáčanie, keď mi ho malo vypnúť pri 26 minútach. To mi trošku nesedí, kámo. To mi trošku nesedí. Jaj, ja možno, jasné, ja mám prehodený, že mi to nenatáča na kartu, ale na do mobilu. Takže asi týmto je, takže odteraz budem natáčať na do mobilu. OK, to som nevedel. Dobre. Takže to by bolo všetko teda na dnes, takže tu je pierko, kámo. Mám pierko, dobre. Koľko máme? 18. Yes. Dobre, takže to by bolo asi všetko, takže dík za pozretie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, poprípade to zdieľate na thajskom buku alebo fakbuku, aký som debil. Dík za pozretie ešte raz. A to bude asi všetko, takže vidíme sa pri ďalšej časti Forestu, no. Takže zatiaľ sa majte a nazdar. Ešte, toto bolo inakšie trošku. Tak to by to malo byť, nie že sa odstrhujem. Dobre, proste